Dievčence a šuhajkovia, vítam vás pri sledovaní nového dielu podcastu Na dušok. Dnes to bude špeciál z súťaže, vinárskej súťaže Vinné trhy Pezinok. Stojíme teraz na Radničnom námestí v Pezinku, na mieste, kde sa deje veľa kultúrneho života, bývajú tu koncerty, bývajú tu keramické trhy, samozrejme vinobranie a tak ďalej. My sme tu tiež jeden koncert odohrali, ale teraz sa ideme najprv pozrieť do mestskej vinotéky, kde to všetko začalo a potom sa presunieme na zámok, kde prebieha hodnotenie súťaže. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Sme v podzemí mestskej vinotéky na Radničnom námestí v Pezinku. Dnes budeme úplne konkrétni, je 30. apríl 2022. Vedľa mňa stojí Olga Bejdáková, predsednička spolku vinohradníkov. Predsednička Združenia Pezinky. Združenia, pardon. V Pezinku. My sme tu dnes kvôli vinným trhom a hneď som si chytil do ruky tento katalóg, ktorý mám v ruke, Vinné trhy Pezinok 98, jeden z prvých ročníkov, ktoré sa konali. Teraz sme už pri 25. ročníku a ideme dnes zmapovať, ako prebieha súťaž, čo to vlastne znamená, že keď súťaží víno a budú tam aj rozhovory s viacerými ľuďmi, ty si prvá za organizátora, tak nám prosím ťa predstav, kde sme, čo sme, akú má súťaž históriu a čo je tu zaujímavé. My sme občianske združenie. Združenie pezinských vinohradníkov a vinárov. A toto občianske združenie sme založili niekedy v 95. roku a nadviazali sme našim prvým podujatím Vinné trhy Pezinok na históriu predchádzajúcich vinných trhov, ktoré sa konali v Pezinku. V Pezinku na zámku pred rokom 89. Tu prebehlo okolo 10 ročníkov tzv. Malokarpatských vinných trhov. A keďže po rozpade systému toto podujatie zaniklo, tak my ako občianske združenie sme si povedali, že to tu chýba a nanovo sme založili tradíciu, ktorá v tomto roku má 25. ročník. Tento priestor je váš spolkový a využívate ho ako, asi to tu trošku aj za nami vidieť, ako sklad a prípravovňu pre tú súťaž. Že sú tu naukladané tie vzorky, ale ich teraz môžeme ukázať, ale ešte v tejto chvíli, za chvíľku začnú ľudia akurát hodnotiť a už sú popresúvané na zámku. Pre tých hodnotiteľov pripravené. Čo to obnáša byť v spolku a pripraviť takúto súťaž? Koľko to je? Ja tak rád používam slovo hodín práce. Vieš to zhodnotiť? Je to strašne veľa práce, minimálne mesiac a pol, 2 mesiace dopredu pred odbornou degustáciou a potom ďalšia doba pre verejnú časť. Ale zasa nemôžu sa tu na tom podieľať veľmi veľa ľudí, lebo je to čisto odborná záležitosť. Takže takých úplne, čo sa tomu maximálne venujeme, je nás 5. A potom pre výpomocné práce už pri samotnej verejnej časti skôr potrebujeme ľudí. Čo ti tak najviac utkvelo za tých veľa ročníkov, čo má táto súťaž za sebou a odkedy sa tomu ty venuješ tak kvázi ako šéfka toho asi, že si ten hlavný organizátor, dá sa povedať? Vieš, čo je pre teba také že najviac, čo by si sa chcela, nie že popíšiť, to je asi ťažké slovo, ale teda nie je úplne adekvátne slovo, ale také, že alebo na čo si najviac hrdá? Ja som práve hrdá na to, že sme to dotiahli do toho 25. ročníka a že mám radosť z toho, keď vystavovateľ preberie cenu šampióna z našich vinných trhov a hovorí, že to je taký slovenský vinný Oscar. Jednoducho si to tí chlapi veľmi vážia, alebo teda tí producenti. A aj cenu, ktorú sme vyrobili, tak je to cena taká vznešená, držíme sa jej každý rok a je to naozaj, keď ich máš viacej pri sebe na poličke, tak sa tým veľmi tie firmy prezentujú. Takže z toho mám dobrý pocit, že naša výstava je renomovaná, veľmi dobre hodnotená na Slovensku. Nechcem povedať, že sme najlepšia na Slovensku, lebo to si môže každý o sebe povedať, ale naozaj garancia kvality, neutrality, dobrého hodnotiteľa, veľmi vysokých kvalitných odborných degustátorov. Preto hodnotíme 2 dni, pretože ten výber kvalitných degustátorov na Slovensku nie je až taký veľký, aby sme to naozaj mali podporené tými najlepšími odborníkmi. Rádi sem chodia? Chodia som veľmi radi. To sa veľmi teším. My sme si v rámci historických artefaktov pripravili ešte jednu vec, ktorú si nám tu ukázala. A to sú tieto koštováčiky, ktorými ste kedysi začínali. Tento je konkrétne z roku
Vinetery Pezinok 98, dobre vidíme to také, áno ešte, 98. Toto je prvý ročník, 96. V 96. V tej dobe sa takto hodnotilo, takto sa koštovalo a vôbec sa proste bolo jedno asi, či sa hodnotia palenky, alebo čo je. Jednoducho to bola berná minca, malo to teda svoju veľkosť, no ale je to žiaľ. Máte asi decový objem, taký ako štamprlík teraz, ako ten takzvaný. Tak spojíme modernu s históriou a nalejme si teraz aktuálne jedno z víno zo súťaže. Ja by som ti chcela naliať víno a že ty, keď si hodnotil, že aby si vedel, že či by si z tohoto ty mohol hodnotiť. No ja zvyknutý na tie... Ďakujem. No tak som uliela. Plnou lyžicou. No s tým sa dáš trhnúť nejak? Ale to znie celkom, Tým ani nezatočíš, ani nosa ti tam nevojde. No teda áno, akože keď som si k tomu prihovoril, aby som povedal, že to je nejaká sudovička. Ale zasa, aby sme boli objektívni. Už v tom prvom ročníku odborníci, keď hodnotili normálne z veľkých pohárov. Toto bolo na tú verejnú časť a to bola taká tá mierka, koľko tá verejnosť dostane za ten lístok. Ja som za seba, keď som si teraz z toho vínka ochutnal, nebudeme dnes sa baviť o detailoch o víne, ale ja som za seba úprimne rád, že sú už tie také moderné poháry, kde si to môžeš zatočiť, kde sa tá aromatika uvoľní a ktoré aj my používame v podcaste a že toto naozaj už patrí asi do histórie viac. Absolútne do histórie. To sme si tu pripravili za tých 25 rokov niečo, čo dáme či už do nášho Malokarpatského vinohradníckeho múzea alebo do Mestského múzea, lebo už je to história. Áno. Ešte jednu dôležitú vec sme spomenuli a to je, že teraz v tejto chvíli začne a bude to najdôležitejšie to hodnotenie samotnej vín, ale keď sa vyhlásia výsledky, nasleduje verejná degustácia, kde môže prísť vlastne ktokoľvek, kto si zakúpi stupenku a tá sa bude konať, že vraj v týchto priestoroch? V týchto ale priestoroch? Teda nie podzemí, ale áno, nachádzame sa v priestoroch Krušičovej kúrie, je to v Pezinku na námestí a je tu nádvorie. Čiže prvýkrát po možno tých 24 rokoch nebudeme podujatia Vinetrhy organizovať v interiéri kultúrneho domu, ale exteriéry, aby sme vlastne využili aj možnosti tejto našej mestskej vinotéky a tým, že bola aj doba covidová, radšej byť vonku a na čerstvom vzduchu a veríme, že začiatkom mája, kedy bude verejná časť, bude dobré počasie. Verím tomu takisto. Veľmi radi sa prídeme pozrieť aj na tú verejnú časť, keď budú známe tie výsledky, tak potom v kľude si tie najkrajšie vína, ktoré sa zúčastnili súťaže, prechutnáme a navrhujem, aby sme sa teraz presunuli na zámok a pozreli si, ako prebieha súťaž a samotné hodnotenie. Nech sa páči. Na dúšok s Petkom. No a sme na zámku pri Zlatej sále, dobre to hovorí Roman? Áno, dobre, Zlatej sále. No. Ty si stará známa tvár z nášho podcastu, lebo sme už navštívili vaše zámocké vinárstvo a dnes hostujete Vinetrhy Pezinok. Môžete považovať teraz za takého kvázi spoluorganizátora? Alebo ako to máte? Dá sa to aj tak povedať. Ja som Pezinčan a čím som starší, tak tým tie svoje korene potvrdzujem viac a viac a pre mňa Pezinské Vinetrhy sú súťaž, ktorá má najvyšší cvenk. Je to vôbec najväčšia súťaž na Slovensku a tá soška, tá trofej, ktorú my nazývame slovenským Oscarom, je túžbou každého jednoho vinára ju získať. To znamená, sme veľmi radi, že Pezinské Vinetrhy, ktoré tu kedysi začínali, sa sem vrátili a som presvedčený o tom, že tá vážnosť, čo sa týka po odbornej stránke, bude zabezpečená aj tými priestormi, preto lebo tieto priestory sú geniálne. Sú nádherné, my si ešte ukážeme aj podrobnejšie, lebo keď sme boli u vás v pivnici na zámku, tak samozrejme je tu toho toľko, že nedá sa to predstaviť v jednom podcaste, ale dnes sme tu práve preto. Koľko ty máš tých trofejí doma z tej súťaže? Za zámocké vinárstvo teraz oddelme to, aby sme... Máš bohatú kariéru za sebou, to sme si predstavili už. Zámocké vinárstvo máme jednu, tu som venoval pánovi Štepánovi Šimákovi staršiemu, keď sme ju získali, tak moja prvá cesta bola k nemu a dal som mu do ruky ako krstnému otcovi nášho celého projektu a bolo to za Cabernet Sauvignon 2016 sladké víno. A odtedy v tejto tradícii pokračujeme a to sladké ružové víno robíme aj ďalej. No a pred tým obdobia nejakých
4-5 doma mám, takže sú niekde zapatrošené na ladničkách, práši sa na nich. A to sme nechceli asi počuť. Bodaj by sa prášilo na ďalších 10, 20, 30, lebo ten pocit, keď môžete si na to pódium tú sošku ísť zobrať, je neopísateľný a toho sa nedá obésť. Koľko železok si pridal do ohňa tento rok do súťaže? Aby si mal tú šancu. A my to uvidíme na konci podcastu, či si uspel. Dali sme ich dosť, ja ani nebudem hovoriť, koľko je to dvojciferné číslo, preto lebo opäť chceli sme podporiť túto súťaž a hovorím, ocenenie z nej vnímame ako jedno vôbec najväčších, ktoré sa dá na poli vinárskych súťaží zohnať. Takže ja pevne verím, že niečo sa nám ujde. OK, držím palce a verím, že medzi tými 7 šampiónmi bude minimálne jedno vaše víno. Nezakriknime to. Okay. S pokorou a z ústou, keď sa to nepodarí, skúšame na budúci rok. Dobre, tešíme sa na súťaž, prebieha ranné prichádzanie ľudí, hostí, hodnotiteľov. Vidíte ten pohyb za nami. Tí, ktorí sa pozeráte a tí, ktorí počúvate, asi počujete taký ruch. O chvíľku to vypukne, začne to hodnotenie a na konci sa dozvieme, kto uspel. Máme tu prezidenta vinných trhov Pezinok, pána profesora Fedora Malíka, ktorého sme dokonca nedostali ani do podcastu, ktorý sme robili o vašom vinárstve, kde to za vás váš syn potiahol, dá sa povedať. Koľko rokov ste tu prezidentom na tejto súťaži? K tomu synovi sa musím vrátiť. To je jeho vinárstvo, čiže ja som tam nemal čo robiť. Ale je to napísané Fedor Malík a syn? No sme dvaja. Syn s bodkami a synovia. Aha, okej. Dobre. No a prečo som v Pezinku? Veľa ľudí sa čuduje v Modre aj v Pezinku, že Modran do Pezinka chodí robiť prezidenta súťaže. Dokonca je zakladateľom. Je to 25. ročník a ja som tu bol 25 razy. To sa do histórie vzťahov dvoch súperiacich mestečiek to na Slovensku takú existenciu, takýto fenomén nemá. Ja som mal, priznám sa, v Pezinku kopu priateliek, frajerek, kopu kamarátov, kopu žiakov a Pezinok je väčší ako Modra, je takmer 3 razy väčší ako Modra a chodím do Pezinka rád. Som Modran dušou, alebo ak to zoberme tak komplexne, som Malokarpaťan. To sa teraz nosí. Od Bratislavy po Trstín. Ľudia, ktorí žijú s týmto krajom, majú ho na srdci, robia takú gastronómiu, robia skvelé malokarpatské vína. Vy ste mi teraz zodpovedal na jednu otázku, vlastne na ďalších 5, ktoré som mal pripravené. No dobre, tak si vás preskúšame, či máte niečo v talóne, no? Ja sa veľmi teším, že ste prijali toto pozvanie, že sa nám ukázať. Ja osobne, ako mladšia generácia, napríklad nevnímam takú rivalitu medzi Modrou a Pezinkom, že podľa mňa teraz je to už oveľa viac o tej spolupráci tých málokarpatských, tohoto celého regiónu, ako o nejakej rivalite. Aj medzi tými vinármi, fakt si myslíte stále, že to tak, že sa podpichujú? Podľa mňa sa ukáže na súťaži zase, však je to otvorená súťaž, kto si dá vínko, sa to zhodnotí a tam sú tie aspoň ako tak objektívne z hodnotiacich komisí výsledky, ale že naozaj to ešte stále vnímate, že to je také, že ty Modran, ty Pezinčan. No je, samozrejme, že to zostáva a v tom je ten krásny náboj, tá iskra, že keď sa stretne jeden aj druhý, tak navzájom sa tak trošku podrážajú, ale vo všetkom priateľstve a vo všetkej úcte k hodnotám jednej alebo druhej strany. Pezinčanov najviac nahneváte, keď poviete, že ak ty nie si Pezinčan, ukáž mi občiansky preukaz narodený v Modre, lebo takmer 30 rokov v Modre bola pôrodnica. Tak ju Pezinčania zrušili a už sme všetci narodení v Bratislave, aj Pezinčania, aj Modrania. Karpaty držia spolu. Je nás čím ďalej menej, je tu čoraz menej vinohradov, ale musím povedať napriek tomu, že Slovensko vypije až 70% vína, ktoré je z dovozu. A na tých 30% sa podielajú, 7-8% Malé Karpaty. A Malé Karpaty majú obrovskú výhodu, že je tu hlavné mesto, že je tu Bratislava. A pozorujem to, my máme enotéku na námestí v Modre, máme svoje vinohrady, máme svoje hrozno,
že ten Bratislavák dojde a práve toto vyhľadáva. Čiže aj keď je tu prevaha zahraničných vín, tak vyhľadávajú Malé Karpaty. Cítim to, cítia to Pezinčania a možno, že toto je ten moment, prečo sa víno, malokarpatské víno stále viac a viac chutí. A blížime sa do toho slušného európskeho priemeru. Podľa mňa sme ho aj dosiahli už. Ja ako fanúšik vína, ja si myslím, že tá kvalita tu je jednoznačne. Môžem mať akýkoľvek názor. Ešte poslednú otázočku mám, že povedzte mi za prezidenta súťaže, že čo vlastne obnáša vaša úloha? Čo má na starosti prezident súťaže? Každý si myslí, že som tu na to, aby som kričal na degustátorov a napomínali, že zle hodnotia. Nie. Ja som univerzitný profesor, som tolerantný a tu je taký výber degustátorov, že netreba na nich kričať. Dokonca prešli sme aj z toho diskuzného formátu degustácie na individuálny. Spoliehame sa, že tí degustátori sú tak kvalitní, že každý sa k tomu stáva zodpovedne a hodnotí čo najlepšie. Ak niektorí z nich má COVID a necíti vôňu toho vína, tak to tolerujeme, pretože toleruje to systém. Krajné hodnoty najnižšia a najvyššia sa likviduje a robíme priemer z vnútorných 3 alebo 5 odrôd. Čiže aj teoreticky, aj ľudsky máme zohratú partiu a nemôže to výsť inak ako tak, že zvíťazí to najlepšie víno. Tak dnes zvíťazí to najlepšie pod vašim patronátom. A nech je to pezinské. A my to na záver nášho podcastu ukážeme. Dobre, ďakujem pekne. A ja. Vinárska súťaž nie je len tie krásne priestory, obrusy, pripravené perfektne poháriky, hodnotitelia, hárky alebo tablety, ale to je aj backstage, zákulisie. My sme si práve teraz nakúkli do toho zákulisia v zámockom vinárstve v Pezinku, ktoré hostí vinné trhy. A toto je Juraj, študent, ako sa volá presne vaša škola teraz? Stredná odborná škola vinársko-ovocinárska Modre. Modre. Ahoj. Ahoj. Ty už máš 18 rokov, takže si môžeme študnúť s vínkom, aj ochutnať. Čo to je pre vás, povedz mi, takáto súťaž, keď sem idete a dostanete úlohu zo školy? Máte to v rámci vyučovania nejakého predmetu konkrétneho, alebo tu máte nejakú prax? Ako to funguje? Povedz mi. Áno, máme na škole teda predmet somelierstvo, keďže väčšina, čo sme tu, tak sme teda somelieri, čo sme sem boli vzatí. A vlastne v rámci našej somelierskej praxe sem ideme, pretože prídeme do styku s tým vínom a vlastne tu sa to všetko rodí a bez nás by žiadna degustácia vlastne nemohla ani byť. A sebavedomie je tam, tak. U tejto generácie, to sa mi páči. Určite sa snažíme z toho čo najviac si zobrať, keďže sú tu naozaj odborníci z celého Slovenska, by som povedal, takí špičkoví a najvyšší. Aj vy určite, dneska ste tady. Ďakujem. A teda určite, aj keď otvárame tie fľaše, čúchame už k tomu korku vlastne, aby sme vedeli, že či to môžeme dať, nemôžeme. Takže prechádza to všetko cez nás. Sú vaše znalosti, teraz nehovorím konkrétne teba, ale aj ostatných tvojich kolegov, spolužiakov na takej úrovni, že prídeš k Vladovi Mrvovi alebo Romanovi Janoškovi, pánovi profesorovi Malikovi a neroztrasa sa ti kolena a nenalievaš vzorku? Ale nie. To už tak od prvého ročníka do nás tak vštepujú vlastne a máme takých super učiteľov, že z takýchto vecí sa snažíme nemať stres, ale snažíme sa skôr naopak si z toho niečo vziať a aj oni nám určite počas tej degustácie, keď tak nejaké malé tie rozhovory prídu, spýtame sa dať, čo zasa niečo nové sa dozvieme, čiže pre nás to je len plus a bereme to ako super skúsenosť. Dobre. Je vás tu odhadom takých koľko? 10? 15? 16, no. Koľko fliaš jednému prejde takto za jeden deň taký hodnotiteľský cez ruky? No presne 40, lebo každá komisia má vlastne 40 zoliek, jeden otvára, jeden nosí, čiže každému prejde presne 40 fliaš. Pokiaľ teda nepomáha nejakej komisii inej, ale 40, to je to číslo. Vy čo máte popri tom si čas aj niečo takže ochutnať? No, keďže máme to aj v rámci školy, tak sa snažíme byť čo najviac 100%, čiže len voniame, ale samozrejme po degustácii, ak nejaké víno veľmi zaujíme, alebo sú nejaké nezhody, tak po samotnej degustácii si samozrejme trošku lízneme, tak na jazyk ochutnáme, aby sme zistili, že... Predpokladám, že pod dozorom pani profesorky, áno, že určite ona nás teraz sleduje, nie je tu vidieť, ale prísny pohľad na nás hodený. Keď si povedal, že si someliér, ohodnoť skrátke túto vzorku len tak. Akože ani nevieme, že v podstate, aké máme víno teraz, ale je to jedno zo súťažných vín asi? Pozerám sa teraz vzadu, kývu hlavou, že áno.
Skúsi povedať. Viem, že my sa dnes ukážeme, ako sa dopodrobná hodnotí. Nemáme teraz na to úplne veľký priestor, ale ty so svojimi skúsenostiami skús len tak akože mám dať krátko body, alebo mám popísať to víno? Popísať 3 vety a skús body hodiť. Popísať 3 vety? No tak už vo farbe je vidieť teda, že je to pekné reduktívne vínko, ktoré má takú zeleno-žltú farbu a vo vôni dáme cítiť také citrusy, veľmi príjemné a už náznak tých kyseliniek, že tam budú teda. Nemusíme hádať odrodu. Čo ma veľmi zaujalo, tak bolo tá persistencia, ktorá je naozaj pekná, taká svieža, dlhá. Naozaj je to vínko veľmi také šťavnaté. Už keď ochutnáme, tak cítime, mám také plné ústa, ako sa povie, a nič mi z neho nevytrča, naozaj nevadí mi nejak veľmi tam nič. Je to všetko zahladené, pekné. Naozaj. A bodovo by sa to podľa mňa mohlo hýbať aj okolo tej 86 by to mohlo ísť. Ja by som bodík pridal, pohode. Tak by som váhal, či zlato alebo nie, podľa toho, ako by bola nakalibrovaná komisia. V každom prípade veľmi pekne ďakujem. A ja. Všetko, čo si povedal o tom víne, beriem za svoje, súhlasím s tým a som rád, že ste nás sem pustili aj do backstageu a že vidíme, ako to tu je. Aj keď teraz my sme troška obmedzili ľudí, ktorí tu behajú a kmitajú s tými vodami, s pohárikmi, s fľašami, aby nás bolo vidieť a počuť v tom zábere, aby to nebolo rušené. A teraz hneď, keď vyplníme kameru na túto scénu, tak sa toto znovu rozbehne a tie fľašky pôjdu hodnotiacim komisiám. V rámci krátkej prestávky počas hodnotenia vinných trhov v Pezinku sme si vyšli sem na nádvorie zámku v Pezinku a vytiahol som Tibora Viteka, ktorý je dodávateľom systému hodnotiaceho, ktorý je tá sofistikovaná nadstavba tej celej súťaže, ktorý sa volá Vinkopro. Je to tvoj aj technologický vymysel, správne hovorím, alebo je to teba vykreované IT, alebo neviem ako presne? Mám partnera, ktorý je z oblasti IT. Áno, a ja som zase po tej stránke hodnotenia vlastne vytvoriť tú logiku, ako čo má fungovať. Super. No a my by sme veľmi radi našim divákom a poslucháčom predstavili vlastne, čo to znamená, keď ľudia počujú, že dám víno na súťaž. Ako to prebieha? No, ja by som si pomohol športovou terminológiou. Poďme o tom. Mám blízko k judu, takže poďme na judo. Viete, že v jude proste súťažia deti zvlášť, ženy zvlášť, muži zvlášť. Navyše je to rozdelené do váhových kategórií, aby 120-kilový chlap nešiel proti 50-kilovému. To bolo férové. Takže rovnako to máme aj vo víne. Víno poznáme biele, rúžové, šumivé, sladké a zase nie je fér, aby tieto vína boli v jednej kategórii, takže máme rozdelené kategórie. No a organizátor súťaže vypíše kategórie, ktoré chce, aby sa zúčastnili súťaže. A následne vinári na dobrovoľnej báze prihlásia svoje víno prostredníctvom webu. To je cez tento systém, zapíšu víno do systému, prihlásia do konkrétnej kategórie. Vinári musia uviesť aj analytické parametre toho vína, pôvod. Ročník, cukornatosť je menej, ale áno, či je to víno suché, koľko má gramov cukru, koľko má gramov kyselín, koľko má alkoholu, to všetko potom vplýva na zoriadenie toho vína. A následne po uzávierke súťaže my pristúpime k tomu, že vytvoríme určitý počet komisií, vína zoradíme podľa nejakej logiky, to znamená podľa odrody, podľa teda extraktivity toho vína v rámci každej kategórie, potom podľa ročník sa berie do úvahy, opakujem, cukor, kyselina, alkohol, sa všetko dá dohromady, pričom nie všetky kategórie majú rovnakú váhu jednotlivých parametrov. Napríklad v kategórii prírodne sladkých vín má prioritu cukor, v prípade napríklad červených vín ideme najprv podľa odrody, pretože sú odrody, ktoré sú akoby ľahšie, ja neviem, Svetovávrinecké, Dorfender a podobne. A potom sú odrody, ktoré sú niekde na konci. Cabernet Sauvignon, Bordeaux, Coupage, to znamená Merlot, Cabernet, niektoré tie slovenské novošľachtence Cabernetového typu, prípadne Alibernet úplne na záver. No a tieto vína navzájom súťažia, že sú rozdelené do komisí, tam ich hodnotitelia bodujú podľa najlepšieho vedomia svedomia.
viem, že ten Vinkopro systém tie známky zbiera vlastne automaticky, čiže... Každý hodnotiteľ na rozdiel od minulosti, keď boli papieriky, keď proste každý písal a v hlave potom počítal, tak dnes majú pred sebou hodnotiteľa tablety, na tablete len natúka, čo má naťukať, čo uzná za vhodné, odošle, predsedovi komisie sa to celé zozbiera, môžu ešte nás diskutovať o tom víne, povedať si, uzavrie sa hodnotenie, celé sa to proste zbieha na servery, všetky tie dáta, toto nazvime prvým kolom. Hej, prebehne toto základné hodnotenie, všetky komisie to uzavrú a potom systém vlastne v každej tej kategórie, v každej z kategórií vyberie najvyššie hodnotené víno a posunie ho do záverečného, u nás sa to zvykne volať rozstrel, niekde to volajú finále, niekde master testing, proste nadstavové hodnotenie, ako to úplne finálové. No v rámci neho zase iní hodnotitelia hodnotia tie vína, už im neudeľujú body podľa nejakého medailového rozdelenia, ale už vyberajú, ktoré víno je v rámci tej šestice, trojice, štvorice, to je jedno podľa kategórie, ktoré je najlepšie, ktoré je prvé, ktoré je druhé, ktoré je posledné. Tých hodnotiteľov býva viacej, nie všetci musí mať rovnaké názory. Tým pádom sa zozbierajú akoby trestné body a víno, ktoré tých trestných bodov zozbiera najmenej, to znamená, ak je 6 hodnotiteľov a všetci dajú víno na prvé miesto, víno má 6 trestných bodov, to je najmenej, čo je možné v danej situácii, tie víno sa stáva šampiónom súťaže. Sme nespomenuli, že vlastne používa sa 100-bodový systém medzinárodný OIV. V základnom kole hodnotenia sa používa 100-bodový systém, rôzne súťaže majú rôzne nastavenie zlatých, strieborných medailí. Dnes je zaužívaný systém na Slovensku, od 88 bodov sa dáva zlato, to znamená, všetky vína, ktoré získajú viac ako 88 bodov, ak sú splnené ďalšie parametre, získavajú zlatú medailu. Tými ďalšími parametrami môže byť to, že či je dostatok vín v danej kategórii, či sa to zmestí do 30... To sú už také drobné nuancy, ktoré si nastavuje... 30% obmedzenia a tak ďalej. Asi organizátor súťaže. Čiže znamená to, že zo súťaže môže vzísť 10, 20, 30 zlatých medalistov, alebo aj veľké zlaté medaily, ktoré sú na 92 bodov. Hej. A ešte posledná vec, kto rozhoduje v tom finále, povedal si, že sú... finále alebo v tom hlavnom rozstrele idú vždy predsedovia komisí do hodnotenia, alebo je to ešte, že sa menia tam ľudia potom, že ich nehodnotia tí istí, ako ich mali v komisiách? No, predpokladám, že teda, že sú to úplne tí najšpičkovejší ľudia, najskúsenejší a najrešpektovanejší, ktorí sa na danom mieste, na danej súťaži nachádzajú. Kto to určite? Organizátor alebo dohoda? Vždycky organizátor zodpovedá za priebeh a kvalitu súťaže. Je na organizátorovi, akých ľudí vlastne akoby si najmä na to hodnotenie. A ja by som ani nepovedal, že je to vždycky otázka predsedov. Áno, vždy je ten predseda považovaný za kohosi, kto teda by mal mať autoritu, najviac skúseností, nejakú autoritu. Ale keď sa ideme pozrieť sem naspäť do tých komisí, tak si môžeme všimnúť, že tam je veľa ľudí, ktorí sú naozaj renomovanými menami v oblasti hodnotenia vína, v oblasti enológie, v oblasti výroby vína a nie sú vždy predsedami, pretože napríklad dnes máme 6 predsedov a keď sa ideme pozrieť hore, tak by som vedel pomaly 30 ľudí vybrať, že by mohli vykonávať tú funkciu predsedu. To znamená, v tomto prípade máme také 2 kroky. Prvým krokom je, že vyberáme predsedov. Ale potom je tu ešte krok B, ktorý v rámci dosiahnutia čo najväčšej objektivity hodnotenia, to je taká novinka teraz Pezinku, v prípade, že ten predseda by mohol hodnotiť vlastné víno, tak je z tejto rozstreľovej komisie vysunutý a je nahradený kýmsi iným, kto víno buď nevyrába, alebo nemá žiadnu spojitosť s daným vinárstvom. To znamená, nestane sa ti, že Janko Mrkvička by mal v komisii rozstrelovej víno od Janka Mrkvičku a dal by ho na prvé miesto. Na dosiahnutie väčšej objektivity. Je to najväčšia možná objektivita, pretože vinár si nehodnotí vlastne víno, ktoré by mohol spoznať, aj keď aj to nie je vždy pravda, ale mohol by ho spoznať. A tým pádom, ak to víno vyhrá, vieme, že nebol v tom žiadny zásah. Pôvodne sme mysleli tento vstup taký kratší, že si to tak v krátkosti objasníme, ale asi sa to nedá úplne tak krátko objasniť, aby to bolo všetky tie nuancy tam proste spomenuté. Veríme, že to aspoň ľudí inšpirovalo, aj tí, ktorí sa doteraz s tým nestretli, že to je ako tak pre nich pochopiteľné. A v ďalšom vstupe si ešte ukážeme, ako presne sa hodnotí víno, aké parametre sa pri ňom bodujú a čo to znamená hodnotiť víno, konkrétnu vzorku. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem. Už sme si predstavili, čo to znamená prihlásiť víno na súťaž a ako tá súťaž prebieha, kým sa to víno prepracuje tam, aby malo nejakú medailu, alebo nedaj Bože, by bolo šampiónom súťaže. Ale to úplne najpodstatnejšie je, akým spôsobom ohodnotiť víno.
a aké kategórie sa tam miešajú. Na to som si pozval Klaudiu Čistú, ahoj. Tu už poznáte z nášho podcastu, kde sme boli na návšteve o vinárstve Purus Modré. Ty si ale rodená Pezinčanka, takže si dostala mandát teraz vysvetliť našim posluchačom, divákom, že aké kategórie vo víne sa hodnotia. Tak aby som poprosil, že prejdeme hneď v vzorke. Môže byť? Môžeme si naliať. Prosím, to poď nám uliať. Ďakujeme. Asistenciu tu robia žiaci strednej školy vinárskej a ovocinárskej. Nechcel som povedať zlé slovo, ďakujem pekne. Strednej odbornej školy. A ty si tam aj pedagogička vlastne teraz s prerušeným mandátom učiteľským? Teraz som s prerušeným mandátom a učím somelierstvo. Dobre to robia tí mladí? Ja si myslím, že veľmi dobre. Ja si myslím, že veľmi dobre. Sú veľmi šikovní. Dobre. Poďme hodnotiť víno. Ako prvé, máme tu hodnotiaci systém, vďaka ktorému hodnotíme. To je ten 100-bodový systém medzinárodný OIV. Áno, to je 100-bodový systém, ktorý má nejaké parametre určené. Čiže, poviem, že 100 bodov je vlastne ideálne víno, dokonalé víno, ktorému nemôžno strhnúť žiadne trestné body a vína, ktoré majú menej bodov, tak im za nejaké nuancy, nedokonalosti dáme nejaké bodíky dole. Malinké nedokonalosti, ale každá z tých, teda má to svoje kategórie a to už nechám hovoriť teba. Má to svoje parametre, tak ako prvé samozrejme hodnotíme farbu. Tá je rozdelená na čírosť a samotnú farbu vína, čiže pri bielom víne hodnotíme... Čiže vzhľad by som to nazval skôr vzhľad. Čiže ako jedna kategória vzhľad, ktorá je čírosť a farba. No a pokiaľ v tej farbe alebo v tej čírosti nie sú žiadne výrazné, ako tomu hovoríme, ako nedostatky, alebo nie je tam... Stopy zakalenia. Áno, stopy zakalenia, alebo jemné stopy zakalu. Takmer vždy, v každom prípade... Sú to plné počty bodov, čiže máme 5 čiže dávame 5 a 10. Číros 5 bodov, flauta. Ja už som do hudby prepol teraz. Farba 10 bodov. Farba 10 bodov, čiže takmer vždy dávame 5 a 10. Potom sa presúvame k vôni. To je to, čo nás ľudia často vidia, tie sekundy rozímať nad vínom, pokrutiť si ho a vdychovať ho. Takže ohodnotíme si vôňu. Tam je to rozdelené na... Opäť hľadáme pozitívnu intenzitu, potom vlastne čistotu vône, či tam náhodou nie je nejaká... Niečo, čo by tam nám vadilo, alebo nejaká disharmónia. A potom máme vlastne spojenie týchto dvoch atribútov, a to je kvalita alebo harmónia celkovo tejto vône. Čiže tam môžeme hodnotiť... Mne sa to víno veľmi páči, toto je také veľmi pekné rosé. Veľmi pekné, voňavé, intenzívne, takže pozitívna intenzita môžeme dať jahodka, napríklad... Jahodka, smotanka je tam, môžeme dať intenzita, 7 áno. Napríklad, hej. Áno, čiže to sme v tej kategórii... Tuto sme v kategórii... Akože úplne špičky. To takto jemne posuniem, ešte by sme vedeli, dobre. Čiže môžeme udeliť dobre. Takisto čistotu. Takže tesne pod vrcholom asi všetky tri hodnoty. Alebo máš iný názor trošku? Nesúhlasím, môžeme intenzita 7 bodov, čistota 5, kvalita harmónia. A kvalita harmónia, to je vlastne spojenie týchto dvoch parametrov. 14, no. Môžeme prejsť 14. K chuti už teraz? Môžeme prejsť k chuti, keď už sme si dostatočne ohodnotili vôňu. Áno, a tam je tých kategórií viacej, zase pozitívna intenzita, čistota, persistencia, čiže dlhosť do chute a celkovo kvalita harmónia. Opäť hľadáme vo víne pozitívne. Čiže pozitívna intenzita. Mohli by sme dať 7. Čistota chuti, opäť, či nám tam niečo nevadí, či tam náhodou nie je nejaký nedostatok. Veľmi pekné šťavnaté, také veľmi pekné šťavnaté, jahodové, ovocné, krásne jahody, maliny. Ovocné arómy. Také fakt typické krásne. Ak je treba, tak si dáme rosé. Aj druhý dúšok. Ja si dám Poválame po jazyku a hodnotíme. Máme tam, že pozitívna persistencia. Persistencia je vlastne dĺžka chute na jazyku, čiže ako je víno dlhé alebo krátke, ako nám v ňom ostáva na jazyku po prehltnutí. To znamená, že myslíme pozitívny vnem. To znamená, že keď nám to pozitívne, šťavnaté, ovocné, to, čo tam teraz cítime, ostáva dlhšie, tak môžeme... Dlhšie sú kategórie 3, 5, 10 sekúnd. Napríklad 10, 9, 10.
tak môžeme... Kaudálie, ako Vladomír hovorí. Kaudálie, áno, správne, volá sa to kaudálie, počítame v kaudáliach. Tak vlastne opäť hľadáme tú pozitívnu persistenciu a keď je to víno tzv. Dlhé, tak môžeme pridať body. Ak je víno kratšie, alebo teda veľmi krátke, tak čiže maximálnu body. hodnotu dáš vínu, ktoré, akože tie kaudálie sú, že minúta, tak? Existujú také vína? Existujú také vína. Ja som také pil, len sa pýtam, či si ty také pila už. Ale takže áno, nemusíme dať ešte úplne že plný počet bodov, že ešte je tam kategória, že môže trvať dlhšie. Samozrejme máme pravdepodobne ročník 2021 tohto rúžového. Také sviežučké mladé. Takže ešte teda, ak pôjdeme ďalej, kvalita a harmónia. Kvalita a harmónia. Tu na vlastne, ak tu sa hýbeme už trošku vyšších bodových kategóriách, čiže tam by sme mohli dať v podstate 16 napríklad, alebo aj 19. 19, to už sme akože úplne toto vínko je úplne že také, že vysoké zlato. Áno, správne. Asi. Správne a potom už... Áno, niekedy je to taká alchymia, že človek si je nabuduje a potom sa to pozrie na ten súčet. Vlastne na to máme aj tú pomôcku tablet, že no teraz sme na nejakých... Ale toto víno sa nám veľmi pekne aj otvára. To znamená, že keď sa k nemu akože vrátime, tak ak by sme to nechali v tejto alternatíve 8-6, tak ja by som ešte pridala na pozitívnej intenzite, pretože naozaj v chuti je to víno plné, bohaté, harmonické, takže tam by som ešte pridala bod. A takto nám to vyšlo celkovo krásnych 87 bodov. Ešte tam posledná kategória, ktorú sme nespomenuli. Celkový dojem je celkový dojem. Celkový dojem z toho vína. Celkový dojem by nám malo odzrkadľovať to, čo sme obodovali predtým. To znamená, že ak sme... Ten prienik toho stĺpca, ktorý akože tak najviac sa približuje k tomu. Tak, keď sa pozrieme do toho stĺpca stredného, tak naozaj sme sa viacej venovali alebo upli do hodnotenia vyšších stredných hodnôt a teda ten celkový dojem môžeme označiť ako 10. 87 bodov spokojná s takýmto hodnotením? 87 bodov, ja som veľmi spokojná, ty si spokojný? Keby sa ťa predseda komisie opýtal, že pani inžinierka, predsa len predstavujte si, že by ste toto vínko, že by si zaslúžilo zlatú medailu, posunuli by ste ešte, zmenili svoje hodnotenie? Jednalo by sa o to, že či by súhlasilo viacej členov tej komisie, tých hodnotiteľov? Členov tej komisie, takže je to na diskusiu vždycky, predsa len 87 bodov, keď od 88 bodov už máme zlatú medailu, tak vždycky je to na zvážení potom aj ostatných hodnotiteľov, preto nás je tam toľko, koľko je a preto je to aj trošku o diskusii a koordinácii predsedu. Ja som s týmto hodnotením veľmi spokojný, za mňa tiež 87 bodov, s týmto s tebou súhlasím. Ďakujem veľmi pekne, že si nás tým previedla a nás už čaká len to finále, ten rozstrel a budeme vedieť, kto je šampión vinných trhov. Ideme do finále. Dámy a páni, vrchol pezinského podujatia, 25 rokov, vinné trhy Pezinok, napínavý súboj o šampiónov a víťazom kategórie šumivých vín sa stáva Cremant Chardonnay Chateau Roubagne. Blahoželám. Ani to si nehlo. A víťazom v kategórii bielých, tichých, suchých vín v zmysle dikcie slovenského vinohradníckeho zákona je Pinot Blanc, umenie v pohári, umenie vo fľaši, zámořské vinárstvo Pezinok. Blahoželám. Môže ísť na šampióna kategórie 3, čo boli ostatné biele vína. A šampiónom kategórie 3 sa stáva Rieslingerínsky edícia Roman Janoušek. Hviezda to nezhasínajúca. Blahoželáme zámořské vinárstvo SOR Pezinok.
Len sa neusmievajte, pôjde sa na koniak. Dobre, šampión kategórie 6, tam sme mali 3 vína. Šampión kategórie 6, ružové, tiché, polosuché a polosladké, Cabernet Sauvignon Rosé, Chovanec Krajčírovič, Svätý Jur. A teraz príde to, aby sme mohli povedať, že to najťažšie máme za sebou. Šampión kategórie 7, ostatné červené vína sa stáva Rudava z Podkolípskeho Vinohradu, Incheba akciová spoločnosť. To bude delený šampión, toto dostane len polovičku tej medaily a druhú polovičku šampióna dostane tá posledná. A to je Merlot 2018 a bude fajn. Ide to do Vinosad, do firmy Vinovín Peter Štepán. Ľahké, stredné aj ťažké máme za sebou. Všetkým blahoželáme. Vydarené produkty a či sú ozaj vydarené aj pre vašu pusinku. Ponáhľajte sa, lebo v každej tej fľaši je len pár kvapiek. Ďakujem všetkým za účasť, za disciplínu a stretneme sa všetci, dúfam, o rok pri 26. ročníku pezinských vínnych trhov. Ešte raz pekný deň a ďakujeme. Je to tu v finále, za nami výsledky sú známe, šampióni tiež, my si ich v krátkosti prebehneme. Videli ste zo strých, ako to pán profesor Malík vyhlasoval, ale vedľa mňa sedí teda ešte Vladomrova, ktorý sedel aj vo tej finálovej rozstreľovej komisii, ktorého poznáte z našich podcastov, samozrejme už niekoľkokrát sa objavil a je taký fotogenický, že sme si ho pozvali tiež. A ja ti chcem aj poďakovať za to, že si ma včera pekne viedol ako predseda komisie, keď som si mal možnosť tiež ohodnotiť, veľký zážitok pre mňa a veľmi ma to bavilo. Takže prosím pekne páni a dámy, výsledky vinných trhov Pezinok 2022 sú podľa kategórií. Šampión kategórie 1 bol Cremant Chardonnay od Chateau Rouban, ročník 2018. Kategória 2 Pinot Blanc Art in Glass 2019, ten sme si uliali. Máme to. Na zdravie. Na zdravie, ešte sa k tomu vrátime k tomu vínku. Šampión kategórie 3 bol Riesling Rínsky, edícia Roman Janoušek z Zámockého vinárstva, ročník 2019, ten sme mali my v komisii. Áno. Krásne víno. Šampión kategórie 4 vína tiché sladké bol Aurelius 2018 Karpatské perly. To víno veľmi dobre poznáme, a kam príde, vyhráva ceny. Šampión kategórie 5 rúžové tiché suché Cabernet Sauvignon 2011 Mrva Stanko. Gratulujem. 26. Neviem, niečo cez 20. A ešte posledné dve kategórie máme. 6. kategória to boli Rosé, Cabernet Sauvignon Rosé 2021 Chovanec Krajčírovič. A v úplne poslednej bolo výnimočne dvaja víťazi. V kategórii 7 červené vína to bol Merlot od Vinovín Petra Štefána z Vinosad a Rudava Podkolípsky Vinohrad Incheba akciová spoločnosť Bratislava. Vlado, ty si sedel pri tom rozstrele. Bolo to náročné? Alebo to bola laskonka? Nie, bolo to náročné. V prvom rade by som chcel pogratulovať všetkým kolegom vinárom. Naozaj skvelé vína. A všeobecne musím povedať, že za tých 25 rokov sme sa posunula tá laťka tej kvality naozaj veľmi vysoko. Keď niekedy sme možno našli vo vínach, ktoré sme chutnali, vína, ktoré mali nejaký nedostatok, vádu, chybu. Dneska to boli naozaj excelentné vína a v rozstrele sa naozaj dostali vína, ktoré bolo veľmi ťažko rozhodnúť. To znamená, že preto ste možno aj videli to rozhodovanie, že každý mal nejakého favorita, ale bolo to veľmi ťažké. Čo hovoríš na tvoje víťazstvo? Jedna soška navyše stáčí z tohto ročníka? Si spokojný? Samozrejme. Peter, kolega, bude spokojný? Tak musím skladať účty Petrovi a minimálne 2 sme chceli, ale nie. Sme veľmi radi za každú. Musím povedať, že tá samotná soška je niečo, čo nás strašne tak láka. Je to niečo, aké oceňovanie Oscarov alebo niečo, čiže tá soška má... artefakt krásny, umelecký. Máme to vyložené a je to nejaká taká spomienka, čiže je to super cena, ktorú vymysleli a sme radi za každé takéto ocenenie, ktoré získame. Ešte z kuloárov organizátori hovorili, že ty spolu s kolegom
Mrva Stánko, ste najúspešnejšie vinárstvo doteraz z vinných trhov. Je to pravda? Máš tieto štatistiky? Úplne? Viem, že keď bolo 20. výročie, sme boli najúspešnejší, odtedy získali sme ďalší. Historicky nazbieraných. Áno, historicky sme získali asi najviac šampiónov. Presne neviem, koľko je to, niečo cez 20, možno 23, 24, budeme to vedieť neskôr. A samozrejme, nás to veľmi teší. Pezinské vinné trhy považujeme za jednu z najkvalitnejšiu výstavu a je to výstava celoslovenská. A konfrontovať sa s tými najlepšími a získať nejaké ocenenie pre každého vinára je to obrovský úspech. Čiže každá takáto hlava Bachusu, ktorá je u nás na našej poličke, tak za tým je kus práce našich zamestnancov a našich vinárov a my sme veľmi radi za tento úspech. Museli ste nájsť upratovačku navyše, aby oprašovala toľko prachu z toľkých hlav? Nie, tešíme sa. Máme naozaj na to vytvorenú takú policu, lebo je tam niečo cez 20 takýchto hlav a nás to veľmi teší. Ja sa teším, že si našiel chvíľku času aj teraz po súťaži, keď už každého to ťahá domov a riešiť iné veci, ako sa venovať vínu, že si tu s nami sadol, že si to zhodnotil. A nám už zostáva asi jediné len trošku ísť na vzduch a pozvať ľudí na verejnú ochutnávku vinných trhov 2025, ktorá sa bude konať v máji v Pezinku. Na dúšok s Petkom. 25. ročník vinných trhov Pezinok je za nami. Jeho odborná degustácia, ešte nás čaká verejná prezentácia, ktorá sa bude konať 6. a 7. mája v centre Pezinka v Krušičovej kúrii. Ste samozrejme srdečne pozvaní a ak sa vám náš podcast páči, budem radi, keď nás podporíte sdielaním alebo si dajte odber na náš YouTube kanál. Všetko podstatné budete vedieť včas. A ak nás chcete podporiť, nech sa páči na Patreone a veríme, že sa stretneme pri ďalšom dieli. Majte pekné dni, večer alebo čokoľvek. Ahoj.